Ahojte, dnes sme sa vybrali do našej továrny, a to konkrétne do kuchyne, aby sme vám ukázali, ako sa pripravuje naše atlantické lososové krmidlo. Poďme sa spoločne pozrieť na jeho prípravu do našich várnych kotlov. Naše hypoalergénne krmivo z atlantického lososa odporúčame predovšetkým na podporu imunitného systému psíkov. Ak sa tvoj psík veľmi škrabe a je jeho srdc matná a vypadáva, toto krmivo bude dokonalou voľbou. Naše atlantické lososové krmivo je, čo sa týka konzistencie, o niečo mäkšie a homogénejšie ako naše ostatné krmivá, čo spôsobuje lososové mäso, ktoré sa ľahšie rozpadáva. Hotové varené krmivo je tak z toho dôvodu textúrovo iné ako ostatné naše krmivá. Naše krmivo sa skladá zo super zdravých surovín, ako je pohánka, quinoa, sladké zemiaky, tekvica, brokolica a kôpor. Krmivá pripravujeme pomalým varením, čo zaisťuje prípravu krmiva tesne pod bodom varu, vďaka čomu dokážeme uchovať dôležité vitamíny a minerálne látky potrebné pre tvojho psíka. Hneď potom ich ešte teple zabalíme do našich známych vrecúšok, uzavrieme ich a takto konzervujeme naše krmivá. Neskôr ich po dobu 1 hodiny zmrazíme na -18 Celsius stupňov, aby boli krmivá po otvorení stále čerstvé. V prípade akýchkoľvek otázok, či už ohľadom atlantického lososového krmiva alebo iných produktov, nás neváhajte kontaktovať na našej zákazníckej linke.